Vážne? A kto tam bol? B. B. A. Aj A. Ňa. Ňa. A kto tam ešte bol? Ťava. Ťava. A čo sa stalo? Peti. Vážne? A kedy? Peti. Peti? A čo riešili? Wow. Čo riešili? Váži. Fakt? A kto ti to povedal? B. B ti to povedal? Nam. Dá ti mňam mňam B? No toto. A ešte porozprávaj. Plasilo. A peč. No toto. Toto. A čo sa ešte stalo? Peti. Peti? A ešte mi porozprávaj, kto tam ešte všetko bol? Da. Dá? Netáraj. Šišla. Až toľko? No toto. Ťava. Fakt? Ťava. Ťava to spravila? A čo sa ešte stalo? Povedz mi. Ťava. Vážne? Toto. A ešte mi porozprávaj. A kde si dneska? Čo to máš v ruke? Tuto. Čo to je? To je štipec. Kam sa dáva? Máš kávu? Pec káva. Ťava. Kto pije kávu? Ja. A kto to je ja? Ukáž. Peti. Peti? No toto. Tuto. A povedz mi love you. Tuto. Máš kávu? Povedz love you. A žmurkni na maminku. Rebi. A kde máš rozumček? Ukáž mi. Máš? Máš. A kde? Rebeka, a chytali sme dneska mravčeka? A kadiaľ ti chodil mravček po ručičke? Ukáž. Hej. Teraz hají mravček? Aj ty ideš robiť hají? Áno. Čo rozmýšľaš? Čo mi povieš? No prečítaj tátovi knižočku. Tak, a čítaj. No čítaj knižočku. No, a teraz otoč stránku. A tu prečítaj. A tu čo píšu? Apitipi. A tu? Ale netáraj. A to až tak? No a tu prečítaj ešte na poslednej stránke. Čo tu je? To je všetko? Teraz druhú knižku dáme? No tak čítaj tu, čo je. Čo je tu? A tu? Tu čítaj. Tak. Tu čítaj. Čítaj. Oh,